Tak mnoho daný. Slúž Pánovi svojim blížnym vždy s radosťou. Ministrovanie ako služby. Tvojim cieľom je prísť do neba. Buď veľkodušným a verným človekom. Ja, Anton, ťa pasujem za ministranta. Kľakni si. V mene Najsvätejšej Trojice. Ja, Anton, pasujem ťa za ministranta. A teraz nastupuje druhý stupeň, kde to ste? Místo Bíješ, Tomáš. No, gratulujem, aby mojim cieľom je prísť do neba, Pánovi slúžiť s radosťou. Chápeš? Jakub Javorka, slúžiť, aby sme boli vždy Pánovi k dispozícii, aby sme boli dobrými sluhami. Takže gratulujem. A tretí. Michal Dovičovič, ty si Miško. Neschovávaj sa. Radosťou, službou, hlbokou vierou, ale predovšetkým plnením svojich povinností. Dobre? Aby sme sa vychovávali poriadnych chlapov.